V našej spoločnosti sa starnutie toleruje iba mužom. Hej, žena nemôže mať žiadne vrásky, žiadne kilá navyše, žiadnu obvisnutú kožu. Žena musí byť dokonalá. Vysoké nároky na seba kladú hlavne ženy. Keby sa od zajtra prestali holiť, farbiť si vlasy, používať make-up, boli by si všetky rovné a bolo by po probléme, nie? Aha, a bolo by aj po pôžitku. Partnerský život, ako ho poznáte. Tomáš a Diana. V stredu o 20:35 na Jojke.